pohodlne sa usaď. Ja som si zabudla bločik, takže ak máš, tak si daj pod zadok, aby si mala vyššie bedra ako kolena. Ja si sadnem teraz na päty. Zhlboka sa nadýchni do brucha, do hrudníka, podkľúčne kosti pozdĺž celej chrbtice a vydýchni cez ústa. Ešte raz. A vydých cez ústa. A len si preskenuj celé svoje telo vnútorným zrakom. Začni od prstov na nohách, chodidlá, členky, lítka, kolená, stehná a zadok, tvoje lono, brucho, hrudník. Celá tvoja chrbtica môže sa povytiahnuť o kúsok vyššie, narovnať sa, tvoriť hrudník, uvoľniť trapézy, ramená, celé ruky až po zápestia, dlane a jednotlivé články prstov. Uvoľni krk, tvár, stih zubov, jazyk, viečka aj pokožku pod vlasmi. Navnímaj si celé svoje telo. Je to jeden veľký celok a je súčasťou tvojej duše a mysle. Sústreď sa teraz na svoje dlane a všimni si, ako ti pulzujú. Navnímaj v nich svoj tep srdca. Pomaly rozširuj tento tep a túto energiu do celého svojho tela. Urči si zámer na toto cvičenie. Buď, že budeš v súlade so svojím dýchom, alebo sa oddáš pohybu, alebo budeš len tak plynúť, ako budeš cítiť. Navnímaj svoj dých, aký je, plytký alebo hlboký, rýchly alebo pomalý. A len si pripomeň, že s každým jedným nádychom okysličuješ každú jednu bunku vo svojom tele a dávaš jej život. A s každým výdychom púšťaš všetko, čo k tebe nepatrí a nepotrebuješ. S láskou a rešpektom príjmaš všetko do života a s láskou a s rešpektom všetko púšťaš. Môžeš sa pomaličky vrátiť k sebe. Spoj dlane pred srdcom, pošuchaj ich a prilož si ich na časť tela, ktorá potrebuje tvoju pozornosť a lásku. Znova pošuchaj, až vytvoríš teplo. A z dlaní rob také dve myštičky a prilož si ich na oči. Párkrát do dlaní zažmurkaj, aby si oči zvykli na svetlo. A s nádychom spáš ruky nad hlavu a pozri sa medzi dlane. Môžeš sa na seba usmiať. A ponaťahuj sa s pravou, s ľavou rukou za nebom, za stropom, podľa toho, kde si. Nadýchni sa a spust dlane pred hrudník. Ešte raz nádych hore. Výdych pred hrudník. Polož si ruky do lona a len pritiahni bradu ku kľúčným kostiam a zakloň hlavu s nádychom. A znova brada ku kľúčným kostiam a záklon. Zastaň na stred a potom správa doľava. Snaž sa ísť iba do takého rozsahu, aby si nezdvíhala jedno alebo druhé rameno. Môže sa stať, že máš trapézie ešte nerozhýbané.
Zastaň na stred a teraz poď pravým uchom k pravému ramenu. Aj tu si dávaj pozor na tie trapézy, aby si nezdvíhala ramena. Zastaň na stred, pritiahni bradu ku kľúčnym kostiem a poď k jednej strane a k druhej. Rob také polkruhy. A dokončí kruh zo záklonu hlavy. Do jednej strany. A do druhej. Zastaň na stred, s nádychom spáš ruky nad hlavu a s výdychom klesni pravou rukou na úroveň tvojho zadku trošku ďalej, ľavá ruka ponad teba. A naťahuj sa od bedrových kostí, cez celý tvoj hrudník. A teraz úklon dopredu a úklon dozadu a dopredu a dozadu. A nádych spáš ruky nad hlavu a s výdychom klesáš ľavou rukou na úroveň zadku, pravá ruka ponad teba. Úklon hrudníka dopredu, dozadu. Na stred, spáš ruky nad hlavu a s výdychom pred hrudník. Chytáš si teraz dlaňami ramena a krúžiš lakťami. Päťkrát do jednej strany. 5-krát do druhej. Teraz ideme rozhýbať aj lopatky, takže s nádychom, ako by si išla skočiť do vody. Vyrbíš sa a pritiahneš lakte k hrudníku. 4-krát ešte. Pekne sa pomrv. Teraz si chyť pravou rukou ľavú kľúčnú kosť a ľavú ruku daj na ňu. Potiahni dlane smerom dole, otoč sa do pravej strany a zakloň hlavu. Vráť sa naspäť na stred a ešte raz opakuj. Dlane ťaháš dole, pravou hlavou otočíš doprava a zakloníš. Vrátiš na stred. Ešte raz ľavou rukou na pravú kľúčnú kosť, pravá ruka na ňu. Potiahneš dole, otočíš sa doľava a zakloníš hlavu. Vrátiš na stred. Ešte raz. Ruky, hlava, záklon. Vrátiš na stred. Teraz si chyť krk dozadu, trocha si pomasíruj vzadu krk, temeno hlavy a vzadu trapézy. Narovnaj sa, ramena od uší, kľúčne kosti sa ti otvárajú do strán, hlavu trošku zašuflíkuj, by si ju minimálne v predsadení a teraz si dlaňou chyť čelo a na 5 krát tlač proti dlani čelom a uvoľni. Proti dlani, uvoľni. Ešte raz, uvoľni. Posledný krát, uvoľni. Môžeme ísť do podpory klačmo. Dáš do jednej línie zápestia, lakte, ramena. Prsty roztiahneš na široko, kolena idú pod bedrové klby. A ideš. Sedačné kosti smerujú hore, spodné rebra klesnú, hrudník sa otvára, záklon hlavy. A s výdychom sa pekne vyroluješ, vyhrbíš sa medzi lopatky. Po takto 5 krát.
Ideš z východzej pozície a teraz začne krúžiť ramenami okolo zápestia. Ak máš problém s karpálnym tunelom na jednej alebo na druhej ruke, kľudne si daj ruky ďalej od kolien, 10 cm pred seba. Po 3 krúžky do jednej strany a 3 krúžky do druhej. Zastran na stred, pravou rukou sa chyť vzadu za hlavou, s nádychom otváraj hrudník a s výdychom ideš lakťom k ľavému zápestiu. S tým, že nepokrčíš tú ľavú ruku. 5 krát. Vrať ruku naspäť, ideš s ľavou rukou. A vrať ruky naspäť. Teraz sa natiahni pred seba s rukami. Keď máš problém s ramenami, tak ostaň v tomto nastavení. Neprepínaj tie ramená. Ak cítiš, že vieš ísť nižšie, tak spusti hrudník alebo bradu na podložku. Pozri sa medzi dlane a polož len kost na podložku a dostaneš sa do pozície sfingy. Tu sa snažíme vytiahnuť sa z ramien, mať lakte pod ramenami, dlane pred sebou a máme hlavu v predložení chrbtice. Nechceme mať zaklonenú hlavu, tak on to krčí, ale povytiahneme sa, pozrieme niekde medzi naše dlane na podložku. 3-krát sa zhlboka nadýchni do hrudníka. Prirodzene vydýchni. Nadýchni sa a s výdychom sa pozri ponad pravé rameno na svoju pravú nohu. A 3-krát zopakuj. A na druhú stranu nádych a s výdychom sa pozriem ponad ľavé rameno na ľavú nohu. Naspäť. Ruky daj teraz pod ramená. Natiahni pravú ruku 90 stupňov na svoj hrudník. Žmravce po mne lezú. A otláčaš sa tou tou ľavou rukou sa chytáš zeme a otlačíš sa pomaličky. Tvojim cieľom je chytiť sa svoje ruky. Ale samozrejme, pokiaľ nedočiahneš alebo ideš nižšie nohou, tak je to v poriadku. A 3-krát. A na druhú stranu. Pravá ruka pod rameno, ľavá ruka sa natiahne 90 stupňov na tvoj hrudník. A 3-krát. Obe dlane dáš pod ramena, otlačaš sa od dlaní, od kolien, zdvihneš sa, vyhrbíš, napriame špičky, sa dáš na päty. Nádych, ramená nad zápestia, klesám dole, položím na rty, nádych, malá kobra, výdych. Otlačím sa od dlaní, od kolien, napriame špičky, sa dám na päty. Ešte raz nádych, klesám, spustím na rty, nádych, malá kobra, výdych. Otláčam sa od dlaní, od kolien, vyhrbím a sadám si na päty. Som v pozícii dieťaťa, kolena môžem dať mierne od seba. Pravou rukou idem mimo podložky, ľavou rukou idem na ňu. A 3 hlboké nádychy, výdychy venujem do ľavej strany môjho hrudníka.
Nadýchujem sa medzi rebra. Nádych na stred. A do druhej strany. Ľavá ruka mimo podložky, pravá ruka na ňu. Idem na stred. Postavím podporu klačmo. Si cop. Ideme si dať 3 pozdraví slnku. Podpora klačmo. Otočím špičky. Pes tvárou dole. Poprešlapujem. Pozriem medzi dlane, malými krôčokmi do cupy tam, medzi dlane. Chytím si opačný lakeť a zvesím sa a pohojdám sa zo strany na stranu. Brucho mám blízko stehien. A potom sa pekne vyrolujem, spážim ruky nad hlavu a s výdychom pred hrudník a samastity ruky pozdĺž tela. Roztiahneš prsty na nohách, s nádychom spáš ruky nad hlavu a s výdychom do hlbokého predklonu, brucho na stehná, hlava ku kolenám. Nádych, rovný predklon, vydýchnem sa zeme, odkročím práva, ľava, vysoká doska, kolena, nárty, hrudník. Nádych, malá kobra. Výdych, dotknem sa podložky nosom, otláčam sa, kolena dám bližšie pod bedra, otočím špičky a pes tvárou dole. 3 hlboké nádychy, výdychy. Otlačam sa aktívne od dlaní, od chodidiel. Ramena, lopatky ťahám smerom k zadku. Ramena do šírky. Pozriem medzi dlane, vykročím pravou, dokročím ľavou. Nádych, rovný predklon. Výdych hlboký. Nádych, spážim ruky nad hlavu. Výdych predhodník. A samastity. Nádych, spážim ruky nad hlavu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný. Výdych, dotknem sa zeme, odkročím práva, ľava. Vysoká doska, nádych. Nízka kolena, nárty, hrudník. A nádych, malá kobra, alebo pes tvárou hore. Pes tvárou dole. 3 hlboké nádychy, výdychy v psovi tvárou dole. Pozriem medzi dlane, vykročím ľavou, dokročím pravou. Nádych, rovný predklon, výdych hlboký. Nádych, spážim ruky nad hlavu. Výdych predhrudník, samastity. Nádych, spážim ruky nad hlavu. Výdych, hlboký predklon, brucho na stehná, hlava ku kolenám. Kľudne pokrčím tie kolena. Nádych, rovný predklon, rovný chrbát. Výdych, dotknem sa zeme, odkročím ľavá a pravá noha. Mám teraz takýto plank. Špičkami sa poposuniem dopredu. Pokrčím lakte a klesam úplne dole. Pes tvárou hore. Pes tvárou dole. 3 hlboké nádychy, výdychy v psovi tvárou dole. Dýcham celý čas cez nos. Pozriem medzi dlane, vykročím ľavou, dokročím pravou. Nádych, rovný predklon. Výdych hlboký. Nádych, spážim ruky nad hlavu. Výdych predhrudník, samastity. Ešte raz nádych, spážim ruky nad hlavu. Idem do hlbokého predklonu. Odkročím pravou, ľavou. Položím kolena. Mucha. Tak. Teraz čo chcem?
Idem teraz ľavou, ľavým predkolením 90 stupňov do strany. Pravú nohu natiahnem. Pravá ruka ide cez hrudník hore. Pozriem sa za ňou. Zdvíham pravú nohu, pokročím v kolene, chytím si nárt a naťahujem to predné stehno. Ak chcem, pozerám sa na ľavú dlaň alebo hore. Znova natiahnem nohu, ruku. Položím práve chodidlo na zem, zdvíham sa hore. Otočím petu smerom k sebe, klesám pravou rukou k tomu pravému predkoleniu a ľavá ruka hore. Vyrovnávam nohu, otáčam špičku smerom na bok, ľavá ruka na podložku, zdvíham sa, pokročím koleno, chytím si nárt, natiahnem predné stehno. Vyrovnám novú ruku, klesnem pravým chodidlom. Peta, dlaň na podložku, ľavá ruka hore. Posledný krát. Peta, dlaň, pravá noha hore, pokročím koleno, nárt, pohľad. Pravá ruka naspäť, ľavé predkolenie, pravé koleno a na druhú stranu. Pravé predkolenie 90 stupňov von, ľavú nohu vyrovnám, pekne sa zapriem do tej pravej dlane, ľavá ruka cez hrudník rastie hore. Zdvíham ľavú nohu, pokročím v kolene, chytám nárt. Naťahujem to ľavé stehno. Dýcham plynulo, nezadržiavam dých, prispôsobujem pohyb dýchu, nie naopak. A posledný krát. Môžeš sadnúť na päty. Ruky dáš do lona, hlavu do pravej. A navnímaš svoje telo. Môžeš sa nadýchnúť do brucha, do hrudníka, podkľúčnej kosti. A výdych cez nos, od kľúčnych kostí cez hrudník, brucho posledné. Môžeš kľudne privrieť oči. A spoločne pôjdeme teraz nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. A nádych 5 do brucha, do hrudníka, podkľúčné kosti 2, 1 a výdych 5 od kľúčnych kostí cez hrudník, brucho posledné 2, 1. Nádych 5, 4, 3, 2, 1 a výdych 5, 4, 3, 2, 1. A nádych na 5, 4, 3, 2, 1 a výdych na 5, 4, 3, 2, 1. Zhlboka sa nadýchni do brucha, do hrudníka, podkľúčne kosti a môžeš vydýchnuť cez ústa. Ešte raz. Môžeš si znova spojiť dlane pred hrudníkom, pošúchaš nimi, vytvoríš teplo a priložíš si na oči. Párkrát do nich zažmurkáš, nech si oči zvyknú na svetlo, spáš ruky nad hlavu, pozrieš sa do dlaní, usmeješ sa na seba, poďakuješ si, spojíš dlane a namaste. Maj krásny deň.